Viete, ako rodičia strašia malé deti na východnom Slovensku? Príde pre teba bobák. Možno to ani nevedia, ale bobák skutočne existoval v 16. storočí. Jeho pravé meno je František Bebek, pán Krásnej Hôrky, a bol postrachom celého Spiša a Gemera. Jeho príbeh teraz hrajú divadelníci zo Spiša. František Bebek dal vypáliť aj smolník a práve tu divadelníci odohrali príbeh človeka, ktorého sa všetci báli. Pán farár, Bebekovci vás zabijú, zmlátia, veď počula som, že vypaľujú kostoly a kradnú z nich zvony. Zvony nie. Odstup, farárko. Zvonov sa nemôžete dotknúť, iba ak tak cez moju mŕtvou. Ako chceš, braček Bašu, splň pánu farárovi jeho želanie. Bebekovci krádli a plienili, aby zbohatli, preto dostali prívlastok stredoveká mafia. Je to veľmi silný rod, ktorý ovládal alebo dokonca terorizoval celé východné Slovensko a používali práve tie mafiánske prostriedky, vypaľovanie miest alebo hrozbu vypálením, vyberaním peniaze vopred, vraždením nepohodlných kumpánov, a to sa vlastne aj skončilo tým, že Bebek nechal popraviť svojho údajne najlepšieho priateľa. Viete, ako vás volajú ľudia? Ako volajú Krásnu Hôrku? Zbolnícky kameň. Matky vami strašia svoje malé deti, vravia, ak nebudeš počúvať, vezme ťa bobák. Naše deti sa vlastne dozvedajú o tej histórii, že aká tu bola. Bolo to kruté, že také drancovanie bolo obyvateľstva. Veľa je tu už mladých a mnohí sa tu prisťahovali a zrejme ani nevedia, že tu boli bane a že čo vlastne sa tu dialo. Aj vďaka tejto divadelnej hre v Smolníku oprášili históriu a mladá generácia sa o svojej minulosti dozvedela viac. Zo Smolníka Klaudia Budzová, televízia Markíza.